Dobrý deň prajem. Dovolte mi, aby som vás privítala na kritickom zhodnotení prvej časti našej analýzy, dá sa povedať pionierská práca, o skutočnej podpore živej modernej kultúry z verejných zdrojov. Podujali sme sa na túto nevďačnú pionierskú úlohu pretože chceme vedieť, že či budeme mať finančné prostriedky na to, aby, dajme tomu, moja generácia nechala po sebe niečo, alebo tie generácie, čo idú za nami bezprostredne, nechali sme niečo ako dedičstvo. Pretože sme nadobudli dojem, že nie, že by v kultúre bolo menej peniazy, my vlastne nevieme celkom presne, koľko máme peniazy v tom, čo deklarujeme ako kultúru. A ja som presvedčená, že táto naša analýza, ktorá bude uverejnená samozrejme na našej stránke a aj na Ministerstvo kultúry, a ja som sa presvedčila, že dokonca aj pán minister, čo píšeme v Inštitúte pre kultúrnu politiku, číta, tak som sa bude vlastne, a to je našou najväčšou úlohou, že budeme diskutovať o tom. Konečne diskutovať o tom a nie len presadzovať jednotlivé partikulárne záujmy. Inštitút pre kultúrnu politiku bol založený pred 2 rokmi v rámci Via kultúry, ktorá bola založená v roku 2007. Via kultúre spravuje tento palác, v ktorom ste, ospravedlňujem sa za malú inkonvenienc, problém buchol na predvčerom kotol, ale máme tu jeden. Ale dúfam, že diskusia bude taká horúca, že nebude nikomu z vás zim. Inštitút pre kultúrnu politiku je historicky prvý think tank, ktorý sa venuje kultúrnej politike. Vydávame, ako už ste mnohí viete, kultúrny kyslík, vyšli 3 čísla, ktoré sa venujú kultúrnej politike. Všetko, čo píšeme, je z pohľadu kultúrnej politiky, čiže nie umenia ako takého, ale z pohľadu kultúrnej politiky. Dovolte, aby som vám predstavila 2 spolupracovníkov inštitútu. Najprv pani Jana Oslancová, pani doktorka Jana Oslancová, kulturologička, ktorá sa mnou spolupracuje od začiatku, a pán Martin Katuščák, ktorý okrem toho, že je tiež človekom, ktorý pracoval dokonca aj s Ministerstvom kultúry, a je báječný anglicista a bude prekladať dnes, a zároveň vám budem aj vlastne predstaviť vám v krátkosti túto našu analýzu. A dovolte mi, aby som vám pri tejto príležitosti predstavila nášho priateľa z Maďarska, ktorý vedie organizáciu, ktorá je podobná Via kultúre alebo Inštitútu pre kultúrnu politiku. Veľmi úzko spolupracuje s Medzinárodným kultúrnym centrom v Krakove, kde ja sedím v programovej rade. Takže ďakujem veľmi pekne pánu Inkejmu, že prišiel dnes a vystúpi v diskusii, v tej prvej časti riadenej diskusii, ktorú povediem. Ešte by som chcela povedať, že toto nie je akademická práca. Inštitút nie je akademickou inštitúciou, takže my nemusíme sa starať o to, aby sme mali v poriadku citácie a aby sme okrem vlastných myšlienok hlavne tam mali cudzie myšlienky. My sa snažíme, aby tam boli hlavne naše myšlienky, u ktorých sme prišli na základe našich štatistík. Zaujímavé je, že na základe tejto analýzy sme odkryli mnoho problémov, ktoré ako keby s týmto nesúviseli. Napríklad problém kvality štatistík, ktoré vedieme, čo sa týka kultúry. A zistili sme zároveň, že Slovenská republika sa nezúčastňuje veľkej väčšiny európskych štatistík, ktoré sa týkajú kultúry. Pretože jednoducho nezbierame tie čísla, tie pomery, dajme tomu, tak, ako by to vyžadovali tieto európske štatistiky. Čiže pre nás je to zároveň aj možnosť,
aby naša práca znamenala aj určitý tlak na Ministerstvo kultúry, ktorý vlastne už ide, pretože už mi pán minister odkázal, že oni už pracujú na tom, že akým spôsobom zlepšiť naše štatistiky. Zároveň sme napríklad zistili, že samosprávy, každá samospráva si vedie štatistiky o kultúre úplne inak. Takže rozklúčovať, čo všetko sa dá dať pod kultúru, je neuveriteľné. Ale nechcela by som zobrať vlastne časť prednášky Martinovi Katuščákovi a poprosila by som ho, aby nám teda predstavil gro v tejto našej analýze. Ďakujem, že ste prišli. Vážené dámy, vážení páni, teda už zhruba viete, že to sme, čo robíme. Vysvetlím vám teda, čo je to rukoveď kultúrnej politiky. Je to vlastne séria štúdií, prvá z nich sa venuje finančným otázkam, teda otázkam verejného financovania kultúry. Druhá časť je zameraná na legislatívne procesy alebo na legislatívne zabezpečenie procesov v rezorte kultúry. A tretia časť načne problematiku také reformy štruktúry rezortu kultúry, teda z tej od hľadiska verejnej sfére. Čiže v prvej časti rukovetí, tak sa to správne skloňuje, sme si to preverili, je zhromaždiť informácie o informáciách v kultúre, čiže sledovali sme rôzne zdroje, ako napríklad záverečné správy, správy o činnosti, záverečné účty a hlavne teda štatistiky. Snažili sme sa definovať 3 podmnožiny financií podľa nami vymedzených kritérií, ktoré sú samozrejme otvorené vašej kritike. Následne sme zhodnotili pomer týchto jednotlivých podmnožín a formulovali sme závery o tomto pomere, že na ktorú podmnožinu ide koľko financií. Naším cieľom je zabrániť akejsi živelnosti a infantilnosti pri tvorbe kultúrnych politík. Zároveň je teda naša prvá časť rukovetí je interpretáciou alebo nejakým iným pohľadom na nič nehovoriace vládne štatistiky kultúry, ministerstva kultúry. Tak, ako som už spomenul, rozdelili sme financie na 3 základné podmnožiny s tým, že tá naša najvyššia meta je niekde uprostred, nazvali sme ju pracovne deň. Na tom teda najvyššom piedestále stojí kreativita, podpora kreatívneho myslenia. Zameriavali sme sa na aktivity, ktoré majú nejaký celospektrálny generačný vplyv, sú orientované na celú spoločnosť, nielen na nejakú malú uzavretú komunitu. Sú prepojené s medzinárodným prostredím, to znamená, že sme sa zameriavali na aktivity smerom von zo Slovenska, na prezentáciu Slovenska v zahraničí a taktiež na aktivity zamerané na zvýšenú mieru aktívnej osobnej participácie. Definovali sme teda 3 podmnožiny, ktoré sme nazvali, na jednej strane sú to marginálne náklady, na druhej strane bežné alebo udržiavacie náklady, čiže prevádzkové. A tá tretia, to čo nás najviac zaujíma, prečo sme tu, je tá živá moderná kultúra, čiže treň. Tu sú najprv v obrázkoch a potom aj textovo opísané. Čiže tie marginálne náklady sú vlastne veci, ktoré s kultúrou súvisia minimálne, ktoré majú minimálny dopad na jednotlivca alebo aj spoločnosť, čiže ako tam vidíte, sú to rôzne ohňostroje, rôzne ceremonie, masové kultúrne podujatia. Vieme, že z kapitoly kultúry je financovaná cirkev dosť veľkou, čiže nevieme, že či to je určite kultúra. Napríklad podujatia, ako sú súťažovo varenie halušiek. Čiže sú to skôr činnosti, ktoré súvisia so spôsobom trávenia voľného času, ale sú uvedené v kapitole kultúra, čiže zábavy, diskotéky, podnikateľské organizácie, keď si robia rôzne večierky, výdavky štátneho rozpočtu pre cirkvi. Bežné náklady, to
To sú vlastne náklady, ktoré sú určené na udržiavanie nejakého existujúceho stavu, čiže tam sú náklady na rekonštrukcie, energie, mzdy, odvody, čiže aby sme mohli kúriť, svietiť, inak sme to aj pracovne nazvali, že to sú chlieb, a tá prvá kategória pred chvíľou, že to sú hry. Čiže to je všeobecne činnosť múzeí, galérií, knižníc a archívov, prevádzkové mzdové náklady, ochrana, údržba a podporné činnosti súvisiace s produkciou videozáznamov aktivít. Tá dreň, ako som už spomínal, to je tá práva kreativita, kultúrny export, originálna tvorba a investície do nej. Snažili sme sa tu zaradiť, keďže bolo to veľmi náročné zistiť v existujúcej klasifikácii verejných výdavkov, identifikovať jednotlivé tieto položky. Zaradili sme tam aj niektoré kapitálové výdavky, keďže to sú ako keby investície do budúcnosti. Čiže sú tam zaradené honoráre, audiovizuálna tvorba, investície do pôvodnej tvorby, niečo, čo po nás zostane. Z hľadiska kvality sme hovorili o kritériách, ako sú irreverzibilita, čiže ten kultúrny vplyv tých aktivít konkrétnych je nezvratný. Musí ísť o aktivity, ktoré sú originálne a svojrázne z hľadiska slovenských kultúrnych tradícií. Ďalej teda aktivity zamerané na kultúrny export a všeobecné aj kapitálové výdavky, ale nie všetky, to potom rozvediem. Že vychádzali sme z klasifikácie SK na C, čiže aj tie vlastne položky, ktoré ste videli, sme najprv roztriedili na úrovni takej teoretickej z týchto klasifikačných položiek, ale nakoniec sme zistili, že aj keď sa síce tieto klasifikačné schémy používajú, ako tiež sú na stránke ministerstva ako uvedené ako aktivity súvisiace s kultúrou, tak podľa týchto štatistík sa nič podrobne nevedie. Je to len napríklad organizácia môže použiť jednu klasifikačnú položku na opis celej svojich činností, že je to vlastne nepoužiteľné. Potom sme sa pozerali na štátny rozpočet, na rezort kultúry. Tam sme zistili, že musíme ísť dopodrobná do jednotlivých výročných správ, konkrétnych inštitúcií, čiže máme také ako keby case studies, že vieme povedať z jednotlivých inštitúcií, koľko sa dáva na ktoré aktivity, aj keď to tiež bolo dosť náročné. A čo sme si vyňavali tak nakoniec, to boli práve štatistiky kultúry, ministerstva kultúry a tie sa z nášho hľadiska javili byť ako najpoužiteľnejšie, aj keď samozrejme nie sú kompletné pre tie naše účely, nie sú úplne ideálne. Môžem to vysvetliť na príklade, máte tam napríklad nejakú veľkú položku prevádzkové náklady, máte tam z toho nejaká položka, ktorá bola vhodná pre naše účely, ale ten zvyšok nevysvetlili, že napríklad tie 2/3 neboli vysvetlené na aký účel, čiže tam vznikala aj veľká skupina neidentifikovaných nákladov. Sledovali sme, keďže sme to začali robiť v roku 2013, keď ešte neboli štatistiky kompletné za ten predchádzajúci rok, tak sme skončili pri roku 2012. Vidíte výsledky, ako to vychádza. Čiže tie červené, to sú vlastne tie marginálne, ktoré ani by nemuseli tvoriť súčasť rozpočtu kultúry. Žlté to sú tie bežné udržiavacie náklady a to, čo vidíte hore, tú špičku zelenú, tak to je vlastne tá dreň, tá živá moderná kultúra, čiže takáto malá časť ide na tú dreň. V priemere je to za tie roky, vidíte, že tá väčšia časť, zhruba sú to 2/3, asi 67%, je na bežné udržiavacie náklady a tá dreň, ktorú sme predpokladali podľa našej prvotnej hypotézy, že to bude menej ako 10%, tak tá hypotéza sa potvrdila, tá dreň je zhruba menej ako 6%. Vzniká nám tam veľká časť tých neidentifikovaných nákladov, to je tá neurčená časť, ktorú nebolo možné žiadnym spôsobom
definovať, že čo sa pod ňou skrýva. Tuto je taký graf, čo s tým súvisí, že my tu hovoríme o tom, ako by sme rozdelili nejaký balík financií, pritom si musíme ale uvedomiť, že ten balík z roka na rok klesá. Čiže ako vidíte, od začiatku 90. rokov sa ten podiel HDP verejných financií na kultúru dosť znižuje. Čiže už aj toto, že kebyže začneme lepšie rozpoznávať, ako sú rozdelené financie v kultúre, tak ich vynakladanie by mohlo byť efektívnejšie, kebyže sa míňajú na trochu zmysluplnejšie účely. Keď to prepočítame na ekonomicky činných obyvateľov, ktorých je zhruba 2,7 milióna, každá osoba dá na kultúru asi ako vo forme daní a poplatkov, ako placové daní, asi zhruba 163 eur ročne, a len z toho 9 eur, čiže malé percento dáva na živú modernú kultúru. Zvyšok je vlastne každodenná spotreba. Možno si položíte otázku, že či vlastne tí všetci ľudia, ktorí sú v inštitúciách, či tiež niečo netvoria, čo by sa dalo označiť za živú modernú kultúru. Samozrejme je to možné, ale keď si na druhej strane napríklad vezmeme, aké existujú zmluvy v rezorte kultúry, že vlastne všetky tie jadrové činnosti, ktoré majú inštitúcie vykonávať, sa zadávajú do externého prostredia rôznym firmám, napríklad ministerstvo má neviem koľko desiatok úradníkov ministerských, ale ak majú vypracovať nejakú koncepciu, tak hneď prízvu nejakú SROčku alebo nejaké združenie, ktoré im to vypracuje. Čiže na základe takýchto jednotlivých prípadov sa dá usudzovať, že tam nejaký tvorivý potenciál, že vlastne sú to úrodníci, že vykonávajú najmä administratívne činnosti, alebo napríklad spravujú bibliografické záznamy, popisujú, sprevádzajú návštevy po výstavách, ale tá tvorivosť tam je, by sa dalo povedať, minimálna. Možno, že to je nie tak rád potom si vypočujem nejaký názor. Takže čo sme zistili pri našom skúmaní, že existujú nedostatočne kvalitné a málo diferencované štatistické údaje o kultúre. Identifikovali sme nutnosť zhromažďovať a vykazovať len skutočnú efektivitu a konkrétne prínosy financovania kultúry a jasne vylúčiť marginálne náklady. Naším cieľom je oddeliť bežné výdavky od výdavkov na modernú živú kultúru a vytvárať tlak na samosprávy, alebo na tie úrady, aby spresnili, aby vyžadovali od organizácií presnejšie vymedzenie, na čo boli prostriedky použité. A vlastne mali sme aj taký zámer, aby sa možno definovala nejaký ideálny pomer týchto skupín, aj to vlastne môže byť predmetom diskusie, že aký by bol ten ideálny stav, že koľko dávať teda samozrejme ideálne by bolo nedávať nič na veci, ktoré nesúvisia s kultúrou, dávať čo najmenej na ten aparát a čo najviac na tú samotnú tvorivosť, že vlastne na ten základný účel. Keď to takto vizualizujeme, možno, že by sme tento aktuálny stav videli naľavo, to je zase ten istý kľúč, farebný, čiže marginálne, bežné a dreň. Čiže či by mohol byť ten stav taký, pritom si treba uvedomiť, že ten balík je trošku menší v súčasnosti, čiže ten ideálny stav by vyzeral asi nejako takto, že sa ani na slide nezmestí. Dobre, toto by bolo z mojej strany všetko a rád sa zúčastním diskusie. Takže ja sa ujímam na riadenia diskusie. Ak dovolíte, teda ja by som poprosila nášho hostia z Maďarska, pána Rinkeho, aby nám povedal niečo o svojich skúsenostiach, pretože z rozhovoru s ním mi vyplynulo, že oni sa zaoberali ešte dávnejšie týmto problémom, takže nám doniesol aj nejaké obrázky, teda nejaké grafy. A ja by som poprosila, aby
aby Martin donočil. Ja vám I will read what you wrote in your report. Prečítam vám poznámky k prvej verzii tejto rukoveti pána Inkea. Kontinuálne a systematické sledovanie činnosti verejnej správy, transparentnosť plánovania a implementácie politík sú stále slabými stránkami našich demokracií v strednej a východnej Európe. Občianska spoločnosť, profesionálne komunity, médiá, vrátane špecializovaných žurnalistov málokedy nútia úrady vstúpiť do zmysluplných debát o kľúčových otázkach financovania. Iniciatíva uvedená v prvom návrhu rukovetí kultúrnej politiky sľubuje dôležitý krok správnym smerom. Autori a prispevatelia budú určite čerpať z medzinárodných skúseností. Rukoveď taktiež prinúti úrady a ďalších rozhodujúcich činiteľov na poli kultúrnom, aby pozorne sledovali európske a globálne trendy pri formovaní programov a opatrení. Zo širokej škály možností, ako nazerať na našu pozíciu a príležitosti v širšom zrkadle, by som rád poukázal na najnovší kultúrno-politický barometer Budapešťanského observatória. Na jeseň tohto roku sme na otázku, aké sú najproblematickejšie faktory pre kultúru, dostali 147 odpovedí zo všetkých častí Európy. Graf, ktorý vám ukážem. Vlastne tie grafy, ktoré vám za chvíľku ukážem, rozlišujú krajiny na západné a krajiny V4. Tie výsledky sú to zaujímavé. Tvrdenie, že kultúra je prínosná pre hospodárske ciele spoločnosti, zrejme lezie na nervy západným kultúrnym operátorom, kým ich kolegovia v Poľsku, Maďarsku, Slovensku a Česku proti tejto veci neprotestujú. Západní respondenti na druhej strane vykazujú väčšiu mieru rezignácie v súvislosti s ubúdajúcim sponzorstvom, ako sú odpovede z krajín V4. Efektívnu a zmysluplnú analýzu kultúrnych javov v krajine vrátane aspektov financií predkladaných v prvej časti rukovetí je možné vykonať na základe trendov a postupov v iných krajinách Európy. Na to je prvotne dôležité, aby sa Slovensko stabilne zapojilo do relevantných mechanizmov. V súčasnosti je možné z Eurostatu stiahnuť údaje, kde sú uvedené financovanie kultúry, ale v rámci položky rekreácia, kultúra a náboženstvo. Čiže vlastne tieto údaje kombinujú kultúru s verejnými výdavkami na veci, ako sú šport, zábava, médiá, cirkvi. Väčšina ostatných členských štátov EÚ ich delí tak, že financie na kultúru je možné odlíšiť od ostatných. Aj slovenský príspevok k kompendiu kultúrno-politických profilov Rady Európy je neaktuálny. Som presvedčený, že analytická práca investovaná do rukovetí bude mať v tomto smere pozitívny účinok. Ešte teda ukážem tie grafy. Toto je západ. Takže nechajte teraz pána Inkého, nech nám to prekladajte, ak vás môžem mať. Ja vám pomôžem. So, sometimes with Mrs. Wašariová, with Magdalena, we talk in Polish. Czasami rozmawiamy po polsku. Tak. To jest normalne, że Węgier i Słowak mówią po polsku, no tak. Tak. I na tej podstawie ja rozumiem słowiański język, ale mówić nie mogę. Which means that I could follow what Martin was telling, but I cannot speak in Slovak, but I can in English. So, as you could hear, we make in Budapest, my team runs a survey called Barometer, Cultural Policy Barometer. We collected opinions, answers to this simple question. So what are the most problematic factors in your country for culture? Because I'm not able to tell if everybody is good in English, so please. Yes, please. Možno, že to nie je potrebné.
ne? Je tu niekto? Je, samozrejme. Okay, takže pán Inke je z Budapešťanského observatória, kde realizujú takéto prieskumy s názvom Barometer, kde sa pýtajú na otázky z oblasti kultúrnej politiky rôznych organizácií, napríklad aj vrátane našej. This is how it is called, a pilot project, an experimental project. Pilotný experimentálny projekt. We cooperate with the Council of Europe. Spolupracujeme s Radou Európy. And a large foundation called European Cultural Foundation, which is in Amsterdam. Európskou kultúrnou nadáciou v Amsterdame. And hopefully this barometer, this instrument, which we tried now for the second time this autumn, dúfam, že tento nástroj, ktorý sme túto jeseň skúšali druhýkrát, will be used next year in an even broader scale. Dúfam, že bude použitý budúci rok na ešte širšej škále. Now we collected 147 answers. Toto je zložené zo 147 odpovedí. Which means from some countries 3 and other countries 10, but it is not really enough. Niektoré z krajiny boli 3 odpovede, z niektorých 10, ale nie je to dostatočné. Not enough for certain, for how to say, definite diagnostiky. But it is enough for signaling, for marking certain tendencies. No, postačuje to ako na signalizácia určitých tendencií. And this is what I collected from these huge collection for two groups, for the Visegrad countries and for the old established democracies in the West and North. Takže zhromaždené sú informácie z dvoch skupín, z krajín západu, z tých zavedených západných krajín a z krajín V4. In our countries, Poland, Hungary, Czech Republic and Slovakia, the most embarrassing thing is the political interference. Čo nám najviac vadí je politický vplyv, politické zasahovanie do kultúry. For cultural matters, yes. In the West, na západe, political interference is very, what is it? It's very insignificant. na západe to nevýznamné. Yes, excessive, yes. It's the brown one, yes, that is it. Okay. Instead, for what is an interesting, which Martin was quoting in my text, an interesting difference, between our region and the Western region medzi nami a západom je about the red lines, which is equality. Rovnosť, červené. Tá červená línia, ktorá znamená rovnosť príležitosti konzumovať kultúru. Yes, as you can see, for the Westerns, the failure in engaging excluded, that is to pull in the excluded groups into cultural matters is a fairly important thing. Je to dosť významná záležitosť. And also the equality of access to culture in the country. Taktiež rovnosť prístupu ku kultúre. As you can see, for us, pre nás, it is less of a primary interest. So that is one interesting. You can see the red lines, the same failures in engaging excluded social groups, that is to bring in people from the margin. The social engagement is for us not as important agenda as it is in France, Norway, Britain and so on. Pre nás to nie je také dôležité ako v Francúzsku, Norsku, Británii. Related to it is that for the Western colleagues, the number one problem is the supply, the financing local municipal culture. Pre nich je pre západné krajiny najväčším problémom zmenšujúce sa prostriedky na lokálnu
So mestskú kultúru. again, something which is connected to the community, Opäť niečo, čo sa týka komunity. which for us is less of a priority. Yes, Pre nás as je you to can nižšou see, prioritou. it is about 13% of the people. So that is a fundamental interesting. I am saying something which was a surprise to us. Yes. We didn't know. Hovorím o veciach, ktoré nás prekvapili, o ktorých sme nevedeli. To simplify that the Western colleagues, the cultural interest for them is more ideological than for us. Oni majú viacej ideologickejšie ciele ako my. We in Eastern Europe, we are fed up with ideology, My už sme prekrmení ideológiou and we have more, more basic needs máme také základnejšie potreby, also in cultural policies. aj čo sa týka kultúrnej politiky. Now, something which relates to your topic, your Niečo, čo sa týka research, nášho výskumu, is there's a second line. to je ten druhý riadok, financovanie tých mainstreamových inštitúcií, ktoré dominuje vo verejných rozpočtoch. That is more or less the bežný. To je tie bežné prostriedky. That a lot of money goes on the existing large institutions instead of the Tie prostriedky idú na veľké inštitúcie namiesto živej kultúry. which is, as you noticed in your approach, it is important, although it is more or less middle there is financing mainstream. It is, how to say, it is not negligible, but it is not top priority, according to our colleagues in Poland, Hungary, and so on. Čiže od nás ve štvorky to nie je až celkovo taká priorita. Okay, so these are the most important things that we found, and probably it is like always when we are looking for an intellectual orientation, helpful for our thinking. Takže toto sú veci, ktoré sme našli, ktoré sme považovali za najdôležitejšie. A ktoré môžu byť pre nás veľmi pomocné. Ktoré nám môžu byť veľmi nápomocné. So let's see finally again what are the top priorities for ešte raz, aké sú najväčšie priority cultural experts in the Visegrad countries, in Slovakia and the rest. So first of all, as I started with political interference. Politické zasahovanie. That's a nuisance, that's a problem. To je problém. The second thing is, which is interesting, Druhá vec, ktorá je zaujímavá, that here in our countries, v našich krajinách we emphasize the issue of sponsorship and of mecenatura Yes. very mecenárstvo, much. sponzorstvo, kladieme dôraz na mecenárstvo a sponzorstvo. Interestingly, and we emphasize that it is coming down. Interestingly, Že problém je, že táto podpora klesá. it is not so emphasized, not so important with the Western colleagues. Nie je to také dôležité pre západných kolegov. You see, here it is. For them, it is not that the problem. What can be the answer? The answer can be two things. Môže to byť dve veci. Either because things are okay, Buď preto, že veci sú v poriadku, so Považujú tie veci za to, že je to vyriešené. and private donation is at an acceptable level, so there is no problem with it. That can be one explanation. čiže je to na akceptovateľnej úrovni, že s tým nie je problém, to je jedno možné vysvetlenie. Or the second explanation could be Druhé vysvetlenie môže byť, that they don't have illusions anymore. že už si nerobia ďalej ilúzie. That for us, this, that it is on top, it means that we are still feeding illusions. Waiting for sponsors Znamená, že my máme stále veľké ilúzie o tom, že sú tu and for sponzory. one Pistorius to help us and similar rich persons. So, and what else? The third
item is the outmoded structure of cultural Tretia institutions. položka je zastaralá štruktúra kultúrnych inštitúcií. It is related to the anomalies of financing. Týka sa to anomálií financovania. And also the lack of structural reforms. Exactly. Nedostatok štruktúrálnych reforiem. Exactly. And finally, the fourth line, it is the same as the first one. That is political interference and biases. V podstate to isté, čo prvé je Corruption, nepotism. Korupcia. Deformácia pri distribúcii verejných grantov. Yes, so finally, when we, myself and similar people, do comparative research, Keď my a moji kolegovia robíme komparatívny výskum, it's not that we believe in models which can be imported and which je to tak, že veríme v nejaké modely, ktoré možné importovať, we solve problems, modely, ktoré riešia problémy. but it open up a lot of ideas and Otvárame thinking sa and mnohým doubts myšlienkam a nápadom, and helps in our search. to, čo má pri našom výskume. And this is what I wish to IKP Toto, čo želám also, aj that tiež IKP. should keep an open eye to the global trends, neighbors and distant. Svetové trendy susedov. Wishing you success. Takže želám nám úspechy. Thank you very much, Peter. Dúfam, že to bolo pre vás zaujímavé, toto porovnanie. Chceli sme vám vlastne aj pozvaním pána Inkeru ukázať, že tie problémy, ktoré máme my, sú problémami našej časti. Čo myslím si, že teraz bolo veľmi jasne poukázané. Takže máme ešte diskusný príspevok jeden. Ja sa skôr iba zapojím na potvrdenie niektorých hypotéz, ktoré ste dali. Nech sa páči, vstaňte, predstavte sa, prosím. Ja som Zuzana Stanovská, som pedagóg z divadelnej fakulty v ŠMOU a v rámci svojho postgraduálneho štúdia som sa venovala práve skúmaniu možnosti financovania ale divadiel v podmienkach Slovenskej republiky. If you will have some problems to understand, so please ask Martin. Yes, Martin spoke slower. Takže by trošku pomalšie hovoril. Som sa pomalšie. Avšak moje skúmanie nebolo úplne zamerané kultúrne-politicky, ale ja som sa skôr pozerala na možnosti financovania divadiel alebo kultúrnych inštitúcií na Slovensku z pohľadu fundraisingu alebo fundraisingových možností. A riešila som zmapovanie všetkých možností, ktoré poskytuje momentálny legislatívny rámec Slovenskej republiky. A práve som tam narazila na rovnaké problémy ako vy so štatistikami, pritom, aby som spravila dokonalú situačnú analýzu pre svoj prieskum, tak som narazila, že Ministerstvo kultúry v porovnaní s európskymi štatistikami absolútne nedokáže zmapovať a zaznačiť nejakým spôsobom či už nákladové alebo príjmové položky kultúrnych inštitúcií alebo divadiel v mojom prípade. A taktiež veľký problém pre mňa tvorí, že divadlá, ale aj kultúrne inštitúcie, ako všetci vieme, popri svojej existencii majú väčšinou dcerské alebo sesterské spoločnosti. Príspevkové organizácie majú občianske združenia, SROčky majú občianske združenia a tým pádom všetky tie informácie a čísla, z ktorých práve aj vaša výpoveď vychádza, a dovolím si povedať, tým pádom sú aj veľmi skreslené. Nedokážu úplne zachytiť to, čo potrebujeme pre náš, alebo pre môj, alebo váš výskum, nakoľko práve tá živá kultúra sa väčšinou tvorí z tých príjmov, ktoré sú v tých sesterských organizáciách, pretože keď príspevková organizácia dostane príspevok, tak on ide na svoje náklady prevádzkové, na ten chlieb, ktorý vy nepotrebujete skúmať a potrebujete skôr zistiť tie skutočné údaje a skutočné čísla. Čiže tie štatistiky naozaj spôsobujú problémy a ministerstvo sa musí začať tým zaoberať, aby sme sa dokázali aj do nejakého európskeho kontextu a európskych štatistík svojím spôsobom zachytiť. Ale mám aj na pána Inkera v rámci svojho prieskumu, pretože som práve pozorovala a merala porovnanie napojenosti na verejné zdroje a súkromné zdroje.
A v prípade našich divadiel, ktoré v roku 2012, alebo štatistiky momentálne sú k dispozícii len po rok 2012, bolo úplne kritické, pretože až 2/3 slovenských profesionálnych divadiel sú napojené len na verejné zdroje a celkový pomer financií, ktoré tečú do divadiel, tvorí len 0,4% súkromné sponzorské príspevky zo všetkých príjmov, ktoré idú do divadiel. A možno práve preto u nás je tak vysoko, možno idealisticky, ten dôraz na to sponzorstvo a možno u nás je práve tak vysoko kvôli tomu, že u nás sa legislatívne stále sponzory nevyriešili. Od roku 2006, keď boli pokusy u pána Kňažka, stále stojíme na mieste a stále nevieme nejakým spôsobom sa ukotviť. Čiže ja si myslím, že to je dôvod toho vysokého miesta v našom prípade. A myslím si, že je dôležité práve tieto oblasti riešiť, pretože tá naozaj striktná napojenosť kultúrnych inštitúcií na verejné financie nemá úplne budúcnosť práve aj v tvorbe súčasnej, modernej, živej kultúry a umenia. Takže to je len zároveň z môjho a môžem potvrdiť, že je dôležité to skúmať a naozaj tieto dôležité úlohy sú áno idealistické, ale treba za nimi bojovať. Ďakujem. To je vlastne jeden z tých čiastkových cieľov, ktoré sme dospeli, keď sme si lámali hlavu, akým spôsobom vlastne sa dostať k informáciám, ktoré by nám otvorili možnosť posúdiť tok financií. Preto sme aj Martin to uviedol aj ja na začiatku. Je to taký prvý pionierský pokus, ktorý naráža na problémy, teda aj naše kapacity, ale na druhej strane aj spôsoby, ako vlastne zistiť. Je zaujímavé, že ani 20 rokov po vzniku Slovenskej republiky my nie sme schopní povedať dnes, koľko peňazí ide vlastne do kultúry. Pretože tým, že nemáme legislatívny rámec pre sponzorstvo a mecenášstvo, ja rozumiem ministrom financií, že nechcú dovoliť, aby sa definovalo sponzorstvo, pretože majú už majú problém s 2% asignácie, ktoré do 2 rokov zaniknú. Ale v tom prípade riešenie taká reklama. Alebo reklama charitatívna a tak ďalej a tak ďalej. A majú tú nepríjemnú skúsenosť z 2% asignácie na ne, že si veľké podniky okamžite urobili svoje nadácie a vlastne si sponzorujú niektoré veci, ktoré súviseli s vyslovene vnútorným financovaním svojich stretnutí, zamestnancov a tak ďalej a tak ďalej. Takže sa obávajú, že keď definujú sponzorstvo, že obrovské množstvo peňazí vlastne nepôjde do žiadneho rozpočtu, ale bude deklarované vlastne ako sponzorstvo. Ale zároveň tým vlastne my sa ako štát, my neďakujeme mecenášom. To je tá vec, ktorú sme ďalej, o ktorej sme hovorili, že tým, že my nedeklarujeme mecenášov legislatívne, my vlastne týmto ľuďom, buď jednotlivcom alebo firmám, my sa vôbec nepotrebujeme za to. Napríklad ja 10 rokov otváram výstavu v Bratislavskej galérii jesennú, ktorá je napojená na firmu Henkel a ktorá priniesla nádherné výstavy, skutočne nádherné výstavy venované Slovákom, ktorí žijú v zahraničí, alebo žili v zahraničí. To sú pomerne veľké náklady. Henkel to financuje, ale až na to, že ja tam som vždy jediná z parlamentu a poviem, že my vám ďakujeme, to je všetko. Čiže má to aj tieto dôsledky. Len aby ste vedeli, že aj takýmto spôsobom. Samozrejme je to napojené aj na neexistujúcu reformu kultúrnych inštitúcií. Teda toho vejára kultúrnych inštitúcií. Ja som veľmi podporovala decentralizáciu kultúrnych inštitúcií do právomocí vúciek a miest, len bohužiaľ, čoho sme svedkom?
sme svedkom, že Vúcka Trnavská zlikvidovala Koniarkovú galériu pre politický vplyv župana, ktorý potreboval miestnych Mazalov uspokojiť, aby tam mohli vystavovať, lebo miestni Mazalovia si mysleli, že keď Koniarková galéria mala ten veľký boom a všetci uznávali tie výstavy, takže keď oni tam budú vystavovať, tak tiež bude mať taký ohlas. A to isté bolo vyhodením pani Vrbanovej v Bystrici zo Stredoslovenskej galérie a pred rokom vyhodenie pani Leškovej z Východoslovenskej galérie. A takto pekne tie Vúcky likvidujú vlastne svoje vlajkové kultúrne lode a my nemáme, pozerám zo štátneho postu, my nemáme vlastne možnosť tomu zabrániť, a keď som dávala návrh do dodatku zákona, aby vlastne menovanie riaditeľov týchto vlajkových krajských alebo vúckárskych inštitúcií bolo viazané na určitý výberový proces, v ktorom by sa zúčastnilo aj buď minister kultúry z nejakých ľudí, alebo nejaká kultúrna slovenská verejnosť, tak to samozrejme nebolo prijaté. Takže je tu veľmi veľa problémov, ale vy určite máte otázky. Nech sa vám páči. A kritické poznámky, a ešte teda jednu vec, áno, samozrejme, ja som sociológ a tá štatistická chyba je tu veľmi veľká, pretože nemáme zachytených mecenášov, nemáme zachytené sponzorstvo, nemáme zachytené vlastne. My sme preto tam dali ten škodlivý výrez, že to sú tie neidentifikovateľné. Ja som to čítala predtým, on naozaj tými sesterskými spoločnosťami sa to ešte viac rozširuje. Čiže tá naša hypotéza, že je to medzi 10, okolo 10%, je možná, ale v skutočnosti je to niečo medzi 5,4 a 7%. A to sme tam ešte započítali celý audiovizuálny fond. S ktorým som teraz určite viete. Nech sa páči. Nech sa páči. Janka. Je to komplikované celkovo. Stane sa, aby bolo možné. Ja asi len toľko k celému tomu výskumu, že skutočne myslím si, že tie štatistiky, s ktorými sme sa my stretávali, tak ja osobne mám najväčší problém asi s formou ich zverejňovania. A síce, že tá forma je nejednotná. Nedá sa z nich nič vydedukovať. Každá štatistika je písaná buď nejakým beletristickým štýlom alebo len nejaké tabulky, ktoré neobsahujú všetky akoby dáta a jednotlivé kraje, pretože našim prvotnou našou ideou bolo skúmať nejaké konkrétne 3 mestá, konkrétne 3 kraje a vlastne porovnávať. A my sme vlastne zistili, že my ich nevieme porovnať aktuálne. Čiže možno tuto vidím ešte taký väčší priestor pre zjednotenie, pre hľadanie podobnej, rovnakej formy, čo nám v budúcnosti umožní vlastne tie porovnávať, analyzovať jednoduchšie a vlastne na čo tá analýza je, samozrejme na nejaké ďalšie rozhodovanie, čo je akože asi základný účel, pretože na základe toho sa my môžeme rozhodovať alebo plánovať. Čiže asi toto bolo pre mňa tá najťažšia fáza zisťovania si údajov a hľadania vlastne v rôznych formách, že čo s čím súvisí a ako ktorá štatistika vykazuje konkrétne čísla. Čiže to je asi dosť problematický fakt, ktorý myslím si, že Európska únia nás tlačí do spoločného vykazovania. Myslím si, že na úrovni už toho ministerstva sa to začína nejakým spôsobom etablovať. Štatistický úrad na to nabehol už asi pred 2 rokmi a myslím si, že postupne bude dobré, keď sa to bude implementovať aj do tých nižších úrovní zisťovania
zisťovaní, aby sme teda mali jednoduchšie to porovnávanie, aby nemuseli sme dlho študovať alebo byť vyštudovanými štatistikmi alebo ekonomami na to, aby sme zistili údaje, ktoré potrebujeme pre naše rýchle, jednoduché rozhodovanie a plánovanie alebo vytváranie stratégií. Tak za seba asi len toľko tejto rukovedí. Ďakujem. Ďalej asi. Nech sa páči. Budská, Bratislavská. Dobrý deň, ďakujeme za pozvanie. Volám sa Rastio Šenkirik, pracujem ako vedúci oddelenia kultúry na úrade Bratislavského samosprávneho kraja a za tých posledných 25 rokov alebo od roku 89 pracoval aj v tej aktívnej kultúre, aj ja neviem, na ministerstve kultúry, aj v samospráve. A chcem predovšetkým poďakovať za ten obrovský kus roboty a za tú priekopnickú prácu, lebo je to takmer nemožné, veď teraz to odznelo a bolo to vyargumentované, že nie je takmer čo s čím porovnávať, pretože tá metodika, výkazníctvo, prístupy, štatistika sú rôzne. Takže predovšetkým obrovské uznanie, napriek tomu to má veľkú validnú hodnotu, veľkú výpovednú hodnotu, lebo tie zistenia sú skutočne objektívne, aj keď budete ťažko oponovať, lebo malikárni trochári budú sa viac sústredovať na techniku zisťovania ako na tie fakty, ktoré sú, o ktorých nakoniec všetci vieme. To je jedna vec, čo som chcel poďakovať a obdivovať, že predsa ste to len dokázali. Ja som presvedčený, že ste to dokázali. Druhá vec, že tie zistenia, tie odporúčania naozaj korešpondujú aj, prepáčte, teraz hovorím za seba, nie za nejaký úrad, ale za seba ako za človeka, aj s mojou osobnou skúsenosťou a pocitom, pretože tá transformácia a tie reformy v oblasti kultúry neprebehli, pretože napríklad aj keď sa udiala istá decentralizácia, ktorú ste spomínali, tak sa decentralizoval alebo preniesol na mestá, obce, ľudský aj ten spôsob rozmýšľania a vynakladania verejných financií. A to je presne ten problém, že ten prístup je ten zriaďovateľský, výkaznícky, kde naozaj nám k tomu políčku, tej drene, tej podstaty, takmer neputujú prostriedky. Pre mňa je tristnou skúsenosťou, že na Bratislavskom samosprávnom kraji sa dozviem až takisto ako keď som si kúpil noviny alebo pozeral internet, sa dozviem až na zastupiteľstve, že komu sú udelené dotácie z dotačného systému aj za oblasť kultúry. A predsa len si myslím, že tam by to malo byť trošku zoponované, aby sme podporovali kreativitu a vôbec tie cieľe, nechcem sa vrácať k tomu, veď to je všetci vieme. A mnohokrát potom je to naozaj taká tá kultúra, boli krásne, ďakujem, potešilo, keď som videl tie ilustračné fotografie na niektorých tých slajdoch, čo papajú tie halušky. Potom sa za kultúru veľmi často považujú tie stánky s klobáskami, kde si na nejakom podujatí, kde je aspoň 2000 ľudí, lebo to sa predáta na potenciálnych voličov. A veľmi radi tí, ktorí rozhodujú o verejných financiách, podporujú túto takú pseudokultúru, pretože to je dobrá investícia za verejné peniaze do svojej kampane. Prepáčte, hovorím úplne otvorene. To je realita. A veľmi ťažko sa tam potom predstaví principiálne akákoľvek myšlienka a podpora. Ešte k tej metodike. Prepáčte, vy ste ma vyprovokovali k tomu, že som sa odvážil vôbec stať. Ministerstvo kultúry zriaďuje Národný osvetový ústav. A to skutočne, neviem, vznikol, myslím, ešte pred Jozefom II. Ešte klinovým písmom snad sa vyplnili také tie tabulky, že KVČ, kultúrno-výchovná činnosť. Ako každý, kto má rozum, tak to prestal vyplňovať. Ale keď ste videli tú tabulku, tak to je skutočne, to onemiete. To je bez výpovednej hodnoty, bez čohokoľvek verifikovateľného. A to je presne to,
Ja sa pamätám to kampaňovité, jak boli zjazdy komunistickej strany, ja pochádzam z malinkej dedinky od Tetry z Kriváňa, kde sme zasadili vždy jeden stromček, ale ten vykázali hasiči, zväz žien, zväz protifašistických bojovníkov, ja neviem, polovníci, rybári. A takže potom, keď to kdesi doputovalo na ten ústredný výbor, či kde počítali tie hlásenia, tak sa vysadilo asi 6 miliard stromov podľa toho tejto krajine. A asi takto funguje to výkazníctvo. Trošku, ale do vlastných radov. Je to aj naša chyba, pretože boli veľké príležitosti a bola politická konštelácia a bola čo si urobiť. A nemôžno povedať, že nebolo ani medzi politikmi ľudí, ktorí by aspoň tušili, čo je to kultúra, a nejak trošku aj kultúrna obec, čo si premeškala. Tým sa chcem dostať k tomu, že čo robiť. Robiť to, čo robíte vy. Lebo som presvedčený, že aj Ministerstvo kultúry vás bude brať ako relevantného partnera, ktorý neprichádza medzi štyrmi očami potiahnuť za rukav a vygrantať si nejaký grant, ale systémovo pristupujete, kladiete otázky, analyzujete situáciu a z toho vychádza aj čo sa s tým dá robiť. Z mojej strany príjmite, naozaj som to hovoril ako občan, ako úradník, veľkú vďaku za to, čo ste urobili. Ďakujem. Národné osvetové centrum komunizmu, to bola vlastne kontrola občianskeho života na Slovensku. Česká časť Československá zrušila osvetové centra hneď. My to máme. Je to príjemné pre ministerstvo, lebo presťahovalo centrum do Piešťan a tým pádom môže čerpať európske fondy. Hoci tá Mocka nesídli v Piešťanoch, je tu, ale je to také, ako aby európski úradníci boli spokojní. A teraz dostáva čím ďalej tým väčšie a väčšie úlohy a väčšie úlohy. Ale ja tam nevidím tých ľudí, ktorí by to robili, ktorí by tam vychádzali, okrem tých zaprášených, ktorí tam sedia roky. Takže vidíme, čo teda si pán minister, ktorý je vlastne najdlhšie slúžiaci ministrom kultúry, 7 rokov tuším, tak uvidíme, že čo si on predstavuje pod tým, že čo by tá Mocka mala znamenať. Nie som schopná sa dopatrať, a možno niekto z vás to tu bude vedieť, zo starších ľudí, ktorý minister kultúry zrušil taký ten inštitút vnútri v ministerstve, ktorý bol a ktorý sa mi aspoň staral o to, že boli nejaké štatistiky zhromažďované priamo v ministerstve. Neviem na to prísť, nikto z žiadnych ministrov, ktorých poznám, sa nechce priznať, ale potrebovala by som to vedieť, pretože od tej doby v podstate až na pár kníh, ktoré vydal pán Novotný, ktorý tam bola, kedy pracoval, vlastne nemáme nič relevantného, o čo by sme sa mohli oprieť, nejaká pasportizácia kultúrnych inštitúcií, o ktorých hovoril pán Inkej, to znamená tá dostupnosť, ktorá je vlastne na základe jednou z priorít. Nič takého nemá. Tam bola totiž trošku zložitá situácia, že kedysi to bolo spojené do jedného odporu aj pre typizáciu a normalizáciu. Aha. Že bol predpis, že dedina s takým a takým počtom obyvateľov má mať knižnicu. Takú knižnicu a taký kultúrak, takú kapacitu. No a to viem, že Agnesa, Láca Snopka, privádzalo do zúba takáto tá odkrojovaná, jak vojensky predpísaná kultúra, a vtedy sa táto zložka rušila pre tú typizáciu. To mal ešte ten krásny názov, normalizáciu. Ale písali sa normy, nie normalizačný proces, ale fungovalo to ako normalizačný proces. No a vtedy vlastne je možné, že vtedy sa seklo aj ako to slovenské, že s vaničkou sa vyleje aj dieťa, že aj tá nejaká hodnotná metodika. Pán Novotný si nepamätá, že? Je chorý, bohužiaľ, a už je to starý pán, trochu ťažšie sa s ním komunikuje.
Prosím, ešte mladí ľudia, ktorí v tej kultúre budú žiť. Ja si možno spýtam, ale len preto, že teda tu mám možnosť, že stretla som sa, myslím, že to bolo, že Žilinský VUC, alebo neviem už presne, práve s takým niečím, že naše údaje z kultúry využíva cestovný ruch. Stretávate sa akoby niekedy s tým, že sa to príliš prepája a tým pádom nedokážeme z toho tú kultúru až tak pekne vyselektovať? Áno. Už organizačne väčšina má odbor cestovného ruchu a kultúry, kde sa povie, cestovný ruch je to, čo je priorita. Čo je priorita. A potom to takto funguje a potom sa furt pátra len po nejakých kultúrnych cieľoch, ktoré by sa stali produktami cestovného ruchu. Teraz je napríklad taký ten kampaňový trend vypracovať koncepcie kreatívneho priemyslu. A v piatok bola veľká konferencia v Primacionálnom paláci, kde ináč veľmi múdry človek, pán Kmec z Košíc, vyjadril myšlenku, že on si myslí, že aj to umenie a tvorivý proces je súčasťou priemyslu, lebo že veď existuje hudobný priemysel. A pritom ale naozaj ako ten tvorivý akt, to je niečo medzi nebom a zemou, čo má imanentne svoje parametre a ono sa to dá obchodovať, ešte dajú sa CDčka predávať, ja neviem čo. No a to je tá otázka, že možno sa nám otvára ďalšie pole, kde by sme nemali zmeškať dobu a zaváhať, že nedávať to vulgárne rovnítko medzi kreativitou, lebo kreativita je aj programovanie IT. A kde sa dá spraviť biznis plán úplne, ale viete, akú garanciu má pán Janovič, že ešte niekedy ho kopne múza. Viete si spraviť biznis plán? Pán priemyselník. To má stále. V tomto prípade by som vás chcela upozorniť, v druhom čísle kultúrneho kyslíka je veľmi zaujímavý článok ministra hospodárstva Poľskej republiky, ktorý je univerzitným profesorom na Vysokej škole ekonomickej v Krakove. A tento pán pripravil, keď už prestal byť ministrom, a pripravil zo zúrivosti, pretože sa stretával ako minister hospodárstva na zasadaniach poľskej vlády s problémom financovania kultúry, tak napísal pre nás taký článok, kde už trošku tí Poliaci sú ďalej, že nás varuje vlastne pre tou módou kreatívneho priemyslu, ktorá nás teraz plne zasiahla asi 10-12 rokov po vrchole v Británii, kde nás varuje vlastne pred tým vnímaním tých kultúrnych hodnôt ako niečoho, čo by malo byť vlastne nejakým biznis plánom republiky alebo niečo podobného. My teraz k tomu trošku smerujeme, ale my už v inštitúte pripravujeme, ako je už našim zvykom v kultúrnom kyslíku trošku ironickejšie sa na to pozrieť. Smeruje k takej tej vulgárnej sociologickej. Ale videla som, že je tu ďalší človek kultúry, veľmi dôležitý, pán Ernest Húska z mesta Bratislava, teda zo Starého mesta. Určite nám aj on niečo povie. Ďakujem. Húska, oddelenie kultúry Staré mesto a zároveň ja som nejaké volebné obdobia, či už ako poslanec alebo neposlanec člen komisie kultúry hlavného mesta. Tam je, to je problém, aj mesto, aj Staré mesto a zrejme všetky samosprávy naozaj sú inštitucionálne, musia nejakým spôsobom udržať vchod svojich inštitúcií. Zoberme si, že Mestské múzeum, ktoré má budúci rok 150 rokov a v tom momente, v tom rozpočtu je taká situácia, že keď sa pridá na živú kultúru, to znamená na úrovni mesta je to grantový systém a z Bratislave kde sa dáva smiešných. Dával sa kedysi 3 milióny korún, keď som tam ešte bol, teraz už to kleslo na nejakých 76 000 na celý rok.
A z toho si ešte zoberú, ako že živá kultúra sa pokladá, treba aj vydávanie kníh marenčinových, čo sú isté zaujímavé knihy o Bratislave, úžasné, ale keď sa dá o minulosti Bratislavy, ale to nie je živá kultúra, hej. To sú knižky, ktoré nejakým spôsobom mapujú historický život Bratislavy, ale aj to si zoberie proste nejaké peniaze. Na druhej strane, ak by mesto v rozpočte chcelo dať na tento grantový systém viacej peňazí, tak sa ozve, a ja sa jej nedivím, ozve sa riaditeľ Mestského múzea, ktorému tiež vypadlo kúrenie pred nejakými 2 rokmi a musel vyplniť pomaly Apollínov palác, a respektíve sa ozve iný riaditeľ takéto mestskej organizácie, ktorý proste potrebuje uživiť a prevádzkovať svoju činnosť. Je ale pravda, že na rozdiel od župy, kde ani vedúci oddelenia kultúry nevie, na čo dotačný systém je. U toho mesta ten Ars Bratislavensis je celkom taký transparentný, lebo sedia tam aj úradníci, aj ľudia z verejnosti, aj nejakí poslanci. Že sú tam taký mix, kde sa z toho dá čosi urobiť. Ale mám tam negatívny príklad aj toho, že z tých 303 miliónov, keď sa vydávala knižka o dome svätého Martina, biskupa Halka, tak na tú knihu proste išlo 10 000 eur, čiže 10 ročného rozpočtu išla na vydanie jednej knižky. Hej. Úžasná knižka, ja ju sám mám a sa teším, že ju mám, ale akorát, že zobrala 10% z tohto rozpočtu, ktorý mal ísť na živú kultúru. Ja by som tú knihu podporil, ale asi z inej kapitoly. Čo sa týka Starého mesta, tam je vyhradených na živú kultúru 42 až 45 tisíc eur ročne a rozhoduje o tom poslanecká komisia kultúry, v ktorej ja sedávam ako prisediaci. To znamená, že nemám právo hlasovať, ale sedím v tej komisii ako prisediaci, čiže nejakým spôsobom viem, čo tam ide. Ale sú tam aj, človek tam zažíval krásne scény, keď aktivita, ktorá vznikla a poslanci v opozícii vedia, že je to aktivita, ktorá sa páči pani starostke Rosovej, tak vstane poslankyňa z opačnej strany a povie, toto je obľúbená aktivita pani Rosovej, za žiadnu cenu nesmieme dať žiadne peniaze. Hej. Ako s ňou to nemalo nič iné, len ona mala proste rada tento typ proste nejakej pouličnej kultúry alebo niečoho podobného. A keďže to bola obľúbená kultúra pani starostky, takže za Boha, na toto peniaze nedáme. A takýmto spôsobom sa proste vstupuje do hlasovania komisie. To je neuveriteľné, že či to je, alebo nie je, či ten človek je, alebo nie je v opozícii. Ja by som bol veľmi rád, keby sa tento grantový systém na živú kultúru alebo na aktivity ešte má aj z Ars Bratislavensis, aj tento náš staromestský systém kultúry nemá svoje témy. To znamená, že mesto vyhodí 80 000, 70 až 80 000 eur ročne vyhodí, úvodzovka než vyhodí, na Ars Bratislavensis, ale nepovie za to, čo chce. Mesto si nepovie, že chcem budúci rok je rok Mestského múzea, 150 000, tak poďme na aktivity pre tento rok, ktoré súvisia s Mestským múzeom. Je rok Ludovita Štúra, alebo tento rok 14. bol rok Prvej svetovej vojny, tak chceme, aby sa robili prioritne aktivity týkajúce sa akýmkoľvek spôsobom. To môže byť aj koncert súčasnej hudby, koncert pre ľavú ruku, klaviristu, pravú odstrelili Ravelov koncert, tak sme tu s pánom Šenkerikom nad tým dumali. Nie, môžete sa predstaviť s čímkoľvek a tá komisia dumá nad tým, že či to je alebo nie je v prospech mesta. A ešte pani Magda spomenula ten princíp toho cestovného ruchu. Áno, dokonca v minulosti samotné mesto definovalo svoj kultúrny život v meste, ako si pamätáte na ten príšerný nápad Partislavy, že poďme budovať mestskú kultúru ako party, mesto, kde sa môžete prísť zabaviť a aktivity najmä pre zahraničných turistov a týmto spôsobom sa dokonca vyháňali Bratislavčania, tak nehovorím staromesťania, Bratislavčania ako takí, lebo prioritne to bolo to potom venované zahraničným turistom, potom to skončilo samozrejme tým, že sa nahý anglický turista kúpal vo fontáne a s prepáčením dámy aj cykal do tej fontány rovno na námestí, pretože to bola Bratislava.
toto sme tu mali. Čiže my sme ako Staré mesto tú Bratislavu už pred 4 rokmi veľmi výrazne vyškrtli a povedali sme, že kultúra Bratislavy, Staré meste a Bratislavy má byť najmä pre Bratislavčanov. Ak budú Bratislavčania spokojní, tak budú spokojní aj zahraniční turisti, nie opačne. Takže bolo to také trošku nesúrodé, čo som povedal z vlastnej skúsenosti, ale snáď by to mohlo byť. Ale tu narážame na, samozrejme, ďakujem pani prezident, ale tu narážame na ďalší problém, že nielenže mesto Bratislava, ale v podstate ani Ministerstvo kultúry nemá určenú prioritu. Tak, doplním. Teraz Ministerstvo kultúry spracováva vlastne stratégiu kultúry do roku 2020. A jedným, čo som ja písomne kritizoval, som to napísal, aj som to osobne povedal pánovi ministrovi, furt sa tam zaoberajú zachovávaním tradičnej a ľudovej kultúry. Asi 10 krát je to tam spomenúť, tradičná a ľudová kultúra. V krajine, kde viac ako 60% obyvateľov žije v mestách. Hej? Čiže o zachovaní tradičnej mestskej kultúry, mešťanskej kultúry, ja si dovolím povedať, tam nebolo ani riadok. A ja som aj pátral, som sa aj kolegu z Matice, ktorý nech je Matica ako taká, ty si ju minulý týždeň kritizovala, ale ako celkom to pochopili, hovorí áno, lebo mešťanská kultúra stále ako podvedomí v tom 18. 19. storočí bola viac naviazaná na inú etnikum ako slovenské, čo je maďarsko-nemecké, banské mestá, hej. A nejak tam podvedomí, že čo je slovenské, to je to rurálne, to je to vidiecké a ľudové a podobne. A mestská kultúra ako keby nebola spojená so Slovákmi, hej, že viac naozaj bola tí mešťania boli viac nemeckí alebo maďarskí hovoriacimi. Čiže ja som to dal ako svoju pripomienku, že pre Boha zachovávajme mestské tradície, okrašľovacie spolky, ktoré boli už v 19. storočí, ktoré okrem iného založili to Mestské múzeum bratislavské, napríklad mestské plesy, mestské remeslá, mestské tradície a tak ďalej, že kde je tá mešťanská kultúra, nie je stále vidiecká a ľudová kultúra. Vidiecká remesla. Ja som navrhovala Ministerstvu kultúry už pred 2 rokmi, aby vzhľadom na výbuch Prvej svetovej vojny a vzhľadom na tie unikátne aj ideovo, aj architektonicky spracované nádherné, teda ak sa vôbec dá o cintorínoch povedať, že je nádherné, tie cintoríny drevené, ktoré naprojektoval Jurkovič na našich severných hraniciach po bitke v Orliciach, kde vlastne prvýkrát je tá moderná myšlienka taká ekumenická použitá, to znamená, a zároveň aj vojaci ležia tam, kde padli. A to je jedno, či proste nemecký vojak, teda pruský vojak leží cez ruského alebo tak ďalej. Proste všetci sú pochovaní v jednom cintoríne. Nie sú to tak, ako potom po druhej svetovej vojne, že tuto sú Nemci a tuto sme my. Ale narazila som na absolútne nepochopenie. My sme mali, dajme tomu, rok Urbana, asi pred 4 rokmi, pri výročí Miroslava Urbana v parlamente, ale to nemalo žiaden zmysel. To sa len odfajevklo. A keď som si to porovnala s tým, čo urobili s rokom Chopina Poliaci, kde absolútne vytlačili Francúzov a Chopin je Poliak a forever a ďalších 100 rokov už bude len Poliak a Francúzi s ním nemajú nič spoločného. Hoci žil len ako dieťa v Poľsku, ale polskú matku, otec bol Francúz a potom už žil po Francúzsku. Ani nevieme vlastne, či vedel povedať po polsky, pravdepodobne ani nie. Aj táto naša neschopnosť vlastne učiť si nejakú prioritu, a to sa premieta potom aj do tých fondov, či už audiovizuálny fond, a teraz príde fond umenia. Vlastne tam sa dáva každému trochu. Každý dostane trochu a nikto nedostane toľko, aby mohol dotiahnuť to svoje dielo až do prezentácie všetkého. A už vôbec nie je viacročné. A už nehovoríme viacročné financovanie. My sme pozvali na tú debatu aj pani Károvú, Darinu, ktorá je vlastne autorkou a Spiritus Movens jedného z najväčších festivalov, to znamená divadelného festivalu. Ona nemohla
Tamis poslala nám svoju pomerne negatívnu kritiku, musím sa priznať, pretože nám vyčítala určité nedostatok akademizmu. Ale my práve sme nechceli tu vám citovať, že kto všetko sa s filozofou zaoberal, kulturologov svetových. To nebolo našim cieľom. Našim cieľom je začať o tom diskutovať. Začať o tom diskutovať medzi manažermi na rôznych úrovniach, medzi umelcami, ale umelci, ako môj prípad s audiovizuálnym fondom ukazuje, sú tak závislí od tých peňazí a v tých komisiách sú takí malicherní ľudia, že v momente, keby si dovolili nejakú kritiku, tak nedostanú krát. Pretože ja som veľmi rada, že pán minister Maďarič použil ten mnou roky vypagovaný a Zorou Javrovou a Silvou Hroncovou a proste Ľubovi Rozlušnom, ktorí sedia v správnej rade Via kultúry, ten princíp arm's length principle, financovania kultúry, ale on je urobený len tak čiastočne. Ja dúfam, že teda vo veľmi blízkom čase budete môcť na stránkach Via kultúry, teda inštitútu, na stránkach inštitútu si prečítať zásadný článok aj s grafmi, kde vám ukážeme, ako napríklad po nástupe Ficovej vlády sa zmenilo vlastne teda audiovizuálny fond zo začiatku a dnes, koľko ľudí, ktorí sedia v komisiách a v rade audiovizuálneho fondu, točia film. Ja rozumiem, že je veľký problém ohodnotiť dielo. To nie je jogurt, som aj napísala v otvorenom liste, tomu ja rozumiem. A ja si neosobujem právo, že môj osobný vkus môže byť rozhodujúci, aké diela sú tam. Ale ja si kladiem otázku, že či tí ľudia, ktorí sedia v komisiách a rozhodujú o tých peniazoch, naozaj dokážu byť tak nestranní, keď oni sami podnikajú v tom biznise. Toto je môj problém. Pretože to potom vytvára ten vzťah závislosti tých umelcov a stále máme to, čo som sa snažila, pokiaľ teda 10 rokov pracujem v politickej sfére kultúry, aby konečne prestali umelci chodiť v predklone pred ministrom. To je to, čo 40 rokov. To znamená, že úctivo prosím. A bolo mi veľmi smutno, skoro som sa rozplakala v parlamente, keď pán minister ako dôkaz, že on neovplyvňuje situáciu v audiovizuálnom fonde, mi povedal, že však prišiel pán Kerekeš a pani Piusi a povedali, pán minister, my sme nič nedostali zase, a ja čo môžem povedať? Ja som mimo, hoci on menuje radu. Takáto situácia predsa nikdy už nemôže byť, aby umelci chodili proste v predklone. To je histórii o tom napísali ďalšie významné spisovanie predklone, čo naznačuje ja viem, že Michelangelo, keď maloval, tak pápež chodil kontrolovať. Iste. Ale mali by sme ho predsa len sa snažiť odbúrať. Tu nejde o to, nikdy to neodbúrame, pretože nikdy nebudeme mať v slovenskej kultúre dostatok. Ale pre mňa je alarmujúce, keď proste umelci musia odísť zo Slovenska. A oni odchádzajú. Aby sa stretli s nejakým príjemnejším prostredím. Nech sa páči. Môžem? Nech sa páči. Neviem, či kolegovia, či majú starší teda prednosť, si dávam, nie? Nech sa páči, ale poviete nám, aby sme vedeli, že to ste. Ja by som chcel troška ináč. Ja píšem, prednášam publikum, môže si ma prečítať. Toto je ostatník, HM blogy, tam píšem, publikujem aj kultúra ekonomiky, ekonomika kultúry.
tam také dlhé články, píšem pred 2 rokmi, 2,5 od 2011 roku, tam píšem to previazané, čo vy tu hovoríte. Ja by som nechcel to robiť prednášku na takých bodoch, lebo tu je taká kultúrna verejnosť, asi by som odhadol, že čo by bolo treba v tejto veci robiť. Vy ma poznáte, čo som bol na tých konkursoch televízie a tohto divadla, to stále treba v podstate tým ľuďom dávať do nejakého povedomia. Čo si ja myslím a cítim to, môže mi dať aj zapravdu, kde môžem aj publikovať v vašom časopise, nie je problém to preposlať. Čo je dôležité, je tá skutočnosť, že sme v EÚ. A od toho sa musí odvíjať všetko. Lebo tam sú štruktúry, tam sú fondy a z toho treba vychádzať. Kultúra, viete, nie je, kultúra ako taká nie je súčasťou zásadnej politiky Európskej únie. Ale sú tam fondy, finančné fondy. Takto. Európska únia nám poskytuje fondy a je na vláde Slovenskej republiky, akú časť ona predznačí pre rozvoj kultúry. Tomu sa dostane. Ale to je rozhodnutie slovenskej vlády. Preto som povedal, že iba by som povedal tézový. To je. Treba urobiť, a to je to, čo ste vypovedali, to kolega povedal, pochopenie priority ľudia. Keď nemáte na ministerstve kultúry ľudí, ktorí majú vzťah ku kultúre, nepoznajú filozofiu kultúry, ťažko je s nimi narábať. A od toho sa to všetko odvíja. To znamená, že aj politici, ktorí idú do kultúry, teda ľudia, ktorí idú do kultúry, keď to nevedia, tam sú všetko tie malé nuancy, ktoré to brzdia, ktoré robia ten piesok v tej činnosti. Či chceme, alebo nechceme. Kultúra musíme mať, a hlavne to ide z hora, ministerstvo musí mať politiku, som si to napísal, kultúra politiky Slovenska neexistuje v rámci EÚ, to neexistuje. To musí byť hlavná omega toho všetko. My sa musíme, tu štvorky stoja, tu je kolega odtiaľ a tak ďalej, to sa musí cez túto, by som povedal, pretlačiť. Čo je dôležité? Kultúra je dôležité, že má nejaké pravidlá, že je nejaký systém, že je štruktúra, že je financovanie. Preto by sa potom neboli tie dohady o týchto záležitostiach. Preto by sa dávali tým tvorivým ľuďom, ktorí píšu tie knihy. Keď to stojí 10 000, ja tu povedal pán kolega, ale to je hodnotná kniha, všetci ju máme, rozumiete mi? To sú veci, ktoré treba tie ťažiskové veci, každý rok niečo učovať. To tu není. Potom sa to ľudia hádajú a nie iba Bratislava existuje. Celé Slovensko existuje a to musí zastrečiť ministerstvo kultúry. To ináč sa nepôjde. A tam sú veľké rezervy, čo ja vidím. Tie štruktúry, ktoré bola spomínaná, myslím, to pánom kolegom, ktoré je tam. Samozrejme, kultúra je všetko. Kultúra je súčasťou. To je ekonomika, to je cestovný ruch. A to treba vymedziť, a keď nie sú kultúry, nepoznajú filozofiu kultúry. Lebo to sú všetko pravidlá, systém, potom sa je menej problémov, menej súdové a tak ďalej, tie náklady, všetko ide inak. A keď takto nepôjdeme postupovať nejakú systematicky, z toho sa nedostaneme. Tu sú aj tie témy, ktoré boli. Tu pán kolega sú jednotky správne povedal. My volíme ľudí, aj teraz sme volili, ale nevieme, aký oni majú vzťah kultúry. Nevieme. Nepoznáme, nie je to definované, neprejavujú sa ako ktorí sa monitorizujeme kultúry. Lebo aj kultúrnik musí mať pre tie ekonomické, by som povedal, financie pochopenie. To je jedna, by som povedal, to je jedna súčasť toho všetko. My sme súčasťou, a ja aj som o tom napísal, ja ešte uprednostňujem pred demokraciou kultúru. Demokraciu si každý vysvetľuje, čo stojí. Kultúra má svoje pravidlá, svoje hodnoty, svoje dedické hodnoty a tak ďalej, a tak ďalej. Ja nebudem vysvetľovať, ale to sú veci, ktoré idú. A kultúru robia takí ľudia, ktorí píšu, tvoria, tam dávajú ten systém, tí, ktorí píšu knihy, publikujú, lebo tam je to vecné na dlhé doby určené hodnota toho človeka, hodnota pre Slovensko, pre Európu. Veď príklad, máme tu autora. Môžem tiež povedať svoje vysoké skúsenosti. To sú veci, ktoré majú hodnotu. Ste spomenali tu
sponzorstvo. Je to problém, že nikdy to nebude vyvážené. Nikdy to nebude. Lebo tí ľudia, ktorí robia biznis, treba také, aby sa oni prezentovali. Hlavná časť musí byť v tomto prípade na kultúrnom dedičstve, na ministerstve kultúry, ktoré má spracovanú politiku, kultúru Slovenska v EÚ, ináč to nepôjde ďalej. A odtiaľ sa odvíjajú dole všetky štruktúry, všetky inštitúcie kultúrne a všetky zabezpečenia, to kolega z detí hovorí, až tam dole. Bez toho to nejde. A toto není, jak ste vyspomínali, tých 20 rokov, to nič také nie. To každý robí sa, jedna strana príde, druhá odíde, to není všeobecný záujem o slovenskú kultúru. Musíme si priznať všetci, že to všetko je tu stranické. Jedna strana príde, vylúči a tak ďalej a tak ďalej. Poznáme to, ja to viem teda, neviem, či to vy viete, ale ja to viem, že toto sa tak robí, ste aj spomínali, že dali ľudí preč, stiahli ich, nevieme, akí sú tam ľudia, čo sú to za ľudia, viete, to všetko má vplyv na ten kolobeh, čo tu vy sa trápite s tými štatistikami a tak ďalej. Toto všetko má vplyv na... Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne za váš príspevok. Ešte by sa niekto rád vyjadril alebo položil otázku autorom alebo tu nášmu hostovi, pánu Inkejmu. Nech sa páči, poďte taká láskavá. Jana Lehecká, občianske združenie Kult, umelec, odborník v oblasti kultúrnej politiky, vyštudovaný a tak ďalej, kooperujúci. Ja by som možno len na margo vašej príspevku. Problém je jeden základný, to nám pán Inkej potvrdí. Všetky postsocialistické krajiny v Európskej únii, členské štáty v Európskej únii, bojujú s jednou vecou po 89. My máme v zrýchlenom režime aj dve vlny decentralizácie, preberáme legislatívu z Európskej únie. A propos, Európska únia nedefinuje kultúrnu politiku ako jednotlivé štáty, ale definuje ju ako priority a nástroje, ktoré používa, to sú kooperačné programy zo štrukturálnych fondov. Z jednoduchého dôvodu, lebo plne akceptuje diverzitu všetkých členských štátov. Tu je jeden základný faktor, že my ako postkomunistický štát budeme s pojmom identita. My sa hľadáme na tej mape Európskej únie. A z toho vyplýva aj to, že nemáme rokmi, desiatkami, dokonca v francúzskom v roku 2019 zákon o parkoch a tak ďalej. Čiže aj stovky rokov vykreovaní legislatívu, nástroje finančné na financovanie kultúry, nástroje metodologické, inštitucionálne, dajme tomu máme nejaké, ktoré rýchlo podľahy decentralizácia, máme v tom obrovský chaos. Totižto naša mentálna činnosť neprechádza na ľudský alebo na mesta. Teraz bojujeme s participatívnym rozpočtom, kde môžu občania dokonca zasiahnuť do toho, ktorý kultúrny projekt si vyberú, alebo umelecký. A povedali ste jednu veľkú a múdru vec. Na úrovni najvyšších chýba základná stratégia, supervízia toho, čo Slovenská republika chce ponúknuť ako globál na jednotlivých úrovniach až po mesto. Čiže supervízia je kultúrna politika, nemáme ju. Bol to pojem za socializmu využívaný na iné účely, za nacizmu na iné účely. Vo vyspelých členských štátoch ešte stále vyvíjajúci sa proces, tam je to len a tam sú to iné typy, tam je to daňový zákon, revitalizačný a ústavične reformovaný vo Francúzsku, kde sú samostatnou kapitolou mecenáši, sponzori, fundraising, daňová reforma a tak ďalej. Čiže obrovské množstvo vecí, ktoré nás čaká. Ja som teda počula ale čítala aktuálnu stratégiu, čítala som prvú, alebo musela som si naštudovať teda aktivity pána Kňažka. Potom za pána Krajcera prišla nejaká snaha o stratégiu rozvoja kultúry do roku 2016. Veľmi veľký chaos na pár listoch. Teraz myslím si, že pomerne silná odborná základňa pracovala na stratégiu rozvoja kultúry, ktorá bola v pripomienkovom konaní, neviem, či je to už zákon, to som už nepostrehla. To nebude zákon, ale to bude ako treba. Máji bola schválená. Bola schválená, viem, že bola, hej, to viem, len vlastne pani Komárová to deklarovala, že budú pokračovať ďalej v stratégii rozvoja kultúry, pretože táto stratégia by mala byť podkladom pre kultúrnu politiku Slovenskej republiky. My máme zatiaľ kultúrny profil. Nemáme kultúrnu politiku, ako táto stratégia to tiež nemá.
No jasné. Tak sme súčasťou profilu kultúrnych politík, teda toho európskeho projektu, kde máme svoj profil, kde máme vymenované inštitúcie. Takisto teraz sú tam stratégie, ale sú tam priority, ktoré by sme chceli. Dokonca je tam, áno, je tam fond pre umenie, je akýsi náznak snahy, ale s nemožnosťou ďalšieho postupu, čo sa týka daňovej reformy, lebo to je veľmi citlivá záležitosť a tak ďalej. Čiže bojujeme s identitou, nemôžeme chcieť to, čo majú Francúzi alebo Briti, Švédi, fantastickým spôsobom Nemci, na úrovni jednotlivých spolkových republik dokázali veľmi rýchlo rozhádzať po spojení. Čiže nájdeme vlastnú identitu, ale nie je úloha nás dole, to nedokážeme. To je ten boj medzi mešťanskou kultúrou a pastiersko-rolníckou, ktorou sa Slovensko identifikuje na európskej pôde. A je to aj tak z našej histórie, my sme pastiersko-rolnícka kultúra. Takýmto spôsobom definujú vlastne slovenský národ kulturológovia Slovenska. A preto, prepáčte, sme v rámci Uhorského kráľovstva boli priemyselne najrozvinutejšie územie. Ale tak Čiže takýmto spôsobom my nemáme od hora ani z dola, my nemáme základnú supervíziu. Kultúrna politika ešte stále ju nevyriešila, ak ste si všimli jednotlivé kultúrne politiky členských štátov, ak si ich nalistujete. Oni už sú tak ďaleko, že len v pár odstavcov zhrnú svoju históriu vývoja, ktorá je stáročná, a už idú potom rovno na nástroje inštitucionálne, legislatívne, a tam priamo popisujú daný rok, ako sa menia, ako sa aproximovalo európske právo na ich podmienky a tak ďalej, a už to rozkladajú na drobné. Proste už len heslovite popisujú. My nemáme ani ten základ. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Múdro hovorí s tým, že keď máte politiku kultúry Slovenskej, to je tá identifikácia. A to je tá identita. A identita toho nášho štátu, národného štátu, o to sa tu jedná. Ale vráťme sa ešte... Toto sú hodnoty, ktoré ja chcem, ten štát to musí učiť, bez toho to nejde. Sa budeme stále iba dohadovať. Ja by som sa vrátila teda, ale ešte k tomu, čo sme vám predstavovali. My samozrejme, ja už by som si nevedela predstaviť, že som z Banskej Štiavnice, že by sme nereštaurovali Kalváriu a zámky, hrady a všetko to, čo nám zachovali minulé generácie. Samozrejme, za 40 rokov komunizmu a druhej svetovej vojny boli mnohé tieto pamiatky zrušené, teda vybydlené a zničené a tak ďalej, a tak ďalej. Len my zase sme si neučili priority, že ktoré áno, ktoré nie a ktoré pôjdu do súkromných rúk. S určitou proste supervíziou pamiatka. Toto tiež nemá. My sa zase staráme o všetko a tým pádom dokonale o nič. Opravujeme veci, o ktorých nevieme, akému účelu majú slúžiť. To znamená, že my ich opravíme a oni do 10 rokov schápajú, pretože nemajú ten účel a nemajú tých ľudí, ktorí to budú neustále zveľaďovať. A takto by sme mohli pokračovať krok po kroku, ale dôležité pre nás, a preto prvá časť tej rukovete je venovaná tej živej modernej kultúre, lebo tá sa stratí. Proste tí mladí umelci odídu alebo prestanú pracovať, keď nevidia dostatočnú podporu, budú sa venovať, pôjdu do banky pracovať alebo niekde inde. Čiže my sa musíme v prvom venovať tej živej kultúre, pretože tie talenty a tá tvorivosť to stratí. To proste odíde. A preto sme začali týmto. Budeme pokračovať vlastne návrhom reformy alebo takou úvahou o kultúrnych inštitúciách. A zase, my máme kultúrne inštitúcie, ale zase napríklad riaditelia našich kultúrnych inštitúcií, ktorí sú kompetentní, úžasní ľudia s napojením na zahraničie a všetko, keď chcú ísť do Dolného Kubína, tak im to musí pán minister podpísať. A to nie sú autonómni riaditelia veľkých kultúrnych inštitúcií. To sú jednoducho úradníci
o ktorých rozhoduje človek, ktorý nevie. Pri všetkej úcte Maďaričovi a jeho kultúrnemu rozhľadu, on nevie, prečo, ja neviem, pani Kusák chce ísť do Dolného Kubíka. Ale on to musí podpísať, lebo pani Kusák nemôže ísť do Dolného Kubíka. Pretože to je už cesta. Ja sa vrátim, ospravedlňujem sa, musím ísť odhaliť sochu Starého mesta a za hodinu. To, ak to ešte budeme. No, tak to ešte budete. Ale naozaj po tretie otvárame v Stubekovej záhrade, dávame takú peknú rusňákovú sochu a patrí sa tam byť. No. Jasné, ďakujeme veľmi pekne. Ospravedlňujem, že musím skúsiť. Ďakujeme veľmi pekne. Takže... Mám môžem jedno pozvanie. Všetkých vás pozývam v nedeľu o 19. hodine do domu Sv. Martina, kde budeme mať koncert Česká mše Vánočný Jakuba Jana Rybu 1796. Pekne vás tam všetkých vítam a príďte, len sa teplo oblečte, vstup je voľný a keď prídete skoro si aj sadnete. Vieme, ďakujeme veľmi pekne. Ja si myslím, že v 4:03 je tu trošku chladnejšie už. Myslím si, že naša debata došla do takej fázy už aj osobných rozprávaní. Takže ja by som poďakovala mojim spolupracovníkom, ktorí pracovali na tejto analýze, ale aj keď je to len pár slajdov, bolo to niekoľko mesiacov práce, veľmi namáhavej, aj kvôli tým štatistikám a kvôli tomu, jak sme sa snažili zistiť tieto veci. A pozvala by som vás na teplú kávu a čaj, dobre, z niečiek do pusy, a potom sa budeme môcť porozprávať. Ďakujem vám veľmi pekne a uzatváram túto oficiálnu časť. Ďakujem.